Musím si dát modrého splínu, pustím si trocha splínu v kuchyni, nebo je ako z lasklého cínu. Pustím si trocha modrého splínu a prevlečiem si rýchlo periny. Potom si ľahnem do čistých perí a budem otrávený celú noc. Ja totiž splínu bezmedne perí. Potom si ľahnem do čistých perí a nikto nepríde mi na pomoc. Ráno však predsa len niekto zazvoní. Mestský splínár nebude podozrivý toľký odber splínu, a tak pošlú revízora, aby preskúmal celú záležitosť priamo na miesto. Revízor sa pozrie na splínomer a povie: odber splínu ste prekročili o 200 litrov. Ak to pôjde takto ďalej, ohrozíte odber v celej štvrti. V celej štvrti. Nie je to jedno. Potom si ľahnem do čistých perí a budem otrávený celú noc. Ja totiž splínu bezmedne verím. Potom si ľahnem do čistých perí a nikto nepríde mi na pomoc. Raz dávno tu bola kapela, ktorá sa volá Satanové ruky a Bedo bol hosťom, a oni tento text myšlím, že od Tomáša Janovica zhudobnili tiež. A rovnako vynikajúco si to urobil tiež tiež lepšie. Vy sťutajte. Ja, no presne som chcel iné povedať, ale... Ale díky za tým Satanové ruky, pošľujú svoje. A krásne, inak to je naozaj, akože asi platí, že si jeden z, teda si majiteľ jedného z najzaujímavejších hlasov v hre na Slovensku, to si prejavím. Tak. Ja na prejavím. Ale nie, akože je to príjemné teda počúvať. Hudbu sa na to nielen ženy, ale aj chlapi, čo je krásne u nás. Široké publiku máš. Áno. Čo sa aj my chlapi. Dokonca aj malé deti hovoria, že dá sa. Ale ty si zvláštne v tom, že ty si vyštudoval ekonómiu. Úplne nie, ale je pravda, že som to kvôli rodičom študoval. A to si až taký poslušný bol, že? Hej, ja som z také rodiny, že som chcel byť poslušný, ale potom to vlastne nevyšlo. Ale ty si už tedy študoval herectvo, predstavol. Už si aj, tedy aj, študoval. Aj kde to...